žene tvoje mame zachránila život. Hľadala pána Rizu a spadla z kopca. Volá vás môj šéf, niečo sme našli na dvore. Tú jamu vykopali len prednedávno. Čo to znamená, aká jama? Nerozumiem tomu. Akože je to hrob? Nechápeš, že mama neprestane hľadať pravdu? Čo budeme robiť? Musíme zistiť, kto po nás ide, Arzu. Potrebuješ mňa a ja teba. Nezabudni na to. Janet. Dnes o 20:30 na Doma a už teraz na vojo.sk.